Jedným z vrcholov prípravy pre svetové gymnastky boli aj preteky v rámci medzinárodnej súťaže Československej Spartakiády 1985, ktoré sa uskutočnili koncom augusta v roku 1984 v Olomouci. Divákov a odborníkov zaujalo vysoké športové majstrovstvo zúčastnených vo všetkých disciplínach gymnastického viacboja. Výkony 51 gymnastiek hodnotili renomované rozhodkyne a sledovali ich aj najvyšší funkcionári Medzinárodnej gymnastickej federácie FIG. Na preskoku gymnastky predvádzali najobťažnejšie skoky, a to rôznych pohybových štruktúr. Vo väčšine prípadov to boli skoky s obratmi okolo viacero osí s rozličným stupňom otáčania. Pri týchto zložitých preskokoch gymnastky skáču s výrazne dlhými a vysokými letovými fázami. Značné chyby sa však prejavili najmä pri doskokoch. Vyvarovali sa ich len Ricna a Mostepanova. Všetky gymnastky skákali už známe skoky až na sovietskú reprezentantku Šušunovovú, ktorá skočila originalitu. Rondát na mostík, premet vzad a salto vzad prehnutie s obratom o 540 stupňov. I v ďalších rokoch tejto disciplíne očakávame, že sa budú presadzovať na vrcholných podujatiach len tie gymnastky, ktoré predvedú najobťažnejšie originálne preskoky. Ako prvú gymnastku vidíme cvičiť celú zostavu absolútnu víťazku tejto súťaže Olgu Mostepanovovú, ktorá v ušom finále získala vo všetkých disciplínach desiatky. V súťaži družstiev, ktorej je aj táto zostava, sa Mostepanovová dopustila značný chýb, keď najväčšiu urobila pri letke vzad roznožno, dotkla sa ľavou nohou o žrť. V jej 15-prvkovej zostave by sa žiadal náročnejší začiatok i záver zostavy. Reprezentantka Nemeckej demokratickej republiky Senfová predviedla originálny náročný začiatok, a to po rondáte na mostík, salto vzad skrčmo ponad žrť vo vise. Takéto začiatky majú a budú mať miesto v zostavách vrcholových gymnastiek. Medzi najobťažnejšie cvičebné tvary z obsahu svetovej gymnastiky patrí v jej 17-prvkovej zostave kmich podmetmo s 1,5 obratom. Veľmi náročný, zodpovedajúci súčasnému trendu vo svete, je aj jej záver, a to podmet s polobratom a salto vzad skrčmo s celým obratom. Naša najúspešnejšia reprezentantka v poslednom období a aj na tomto podujatí Hanka Ricna zo strediska vrcholového športu v Brne, kde ju trénujú manželia Krížovci, predvádza veľmi náročnú zostavu zodpovedajúcu súčasným medzinárodným požiadavkám. Medzi najefektnejšie tvary patria saltá vpred s chyľmo, roznožmo v rozličných väzbách.
Bude však potrebné, aby bol náročnejší začiatok jej zostavy a aj záver, ktorý tu mala s neistým doskokom. Absolútna majsterka sveta z roku 1983, Natalia Yurchenková, zverenkyňa trénera Rastorovského, má v úvodnej časti 16 prvkovej zostavy jedno z najobťažnejších spojení v tejto disciplíne, a to tkačevovú letku a hneď salto vzad schyl roznožmo s polobratom do visu. Táto vynikajúca 19-ročná gymnastka, 157 cm vysoká s hmotnosťou 45 kg, bola od majstrovstiev sveta v Budapešti roku 1983 dlhší čas zranená. Opäť sa však dostáva do športovej formy. Z taktického hľadiska nezaradila svoj najobťažnejší záber salto vzad prehnutie s dvojitým obratom, ale len s celým obratom. Tento záver v poslednom období nachádza široké uplatnenie medzi gymnastkami, čo dokazuje aj skutočnosť, že tým na majstrovstvách sveta v roku 1981 ho zacvičilo len 7 gymnastiek, na majstrovstvách sveta v roku 1983 ich bolo už 35. Aj ďalšia naša úspešná reprezentantka, 15-ročná dřevianá, 151 cm vysoká s hmotnosťou 36 kg, predvádza veľmi náročnú zostavu. V úvodnej časti zostavy treba vyzdvihnúť obťažnú väzbu, veľtoč vzad a letku vzad roznožmo. V strede zostavy je náročný tvar, salto pred schýlmo roznožmo do visu. Záver zostavy, podmet a salto skrčmo s celým obratom, ktorým gymnastka končí zostavu, patrí medzi súčasné vrcholy. Cvičebné tvary s obratmi tvoria na bradlách s nerovnakou výškou žrdí v súčasnosti až 60,2% všetkých cvičebných tvarov. Dřevianá obsadila celkové vo viacboji veľmi pekné 5. miesto a je veľkým prísľubom do budúcnosti. Maxi Gnauková z Nemeckej demokratickej republiky patrí medzi najlepšie gymnastky na tomto náradí v poslednom období. Jej zostava pozostáva z 15 cvičebných tvarov, ktoré patria medzi náročný súčasný obsah, avšak chýba v nej určitá originálnosť, nápaditosť vo väzbách. Vysoko vyzdvihujeme jej predvedenie, a to najmä rozsah pohybu. Táto výborná gymnastka je vysoká 158 cm, má hmotnosť 45 kg a trénuje od roku 1975. Vyniká veľkou húževnatosťou, cieľavedomosťou. Veď napríklad pred majstrovstvami Európy v roku 1983 sa nepríjemne zranila, avšak už na majstrovstvách sveta v tom istom roku získala svoj tretí titul majsterky sveta v tejto disciplíne. Elena Baraksanovová, nováčik v družstve Sovietskeho zväzu, predvádza vo svojej zostave veľmi náročný, rovnovážny cvičebný tvar, stojku na rukách s prehnutím. Takéto tvary a ďalšie vykonávané bez obratov tvoria v súčasnosti len 8,5% z obsahu vykonávaných cvičebných tvarov na kladine. Záver zostavy u tejto gymnastky je premet bokom s polobratom a dvojité salto vzad skrčmo s celým obratom. Tento záver patrí v súčasnosti medzi najobťažnejšie, o čom svedčí skutočnosť, že na posledných majstrovstvách sveta v roku 1983 ho zacvičili len dve gymnastky. Pri záverečnom salte sa však dopustila chyby, čo zapríčinilo neistý doskok a tým aj zníženie ohodnotenia zostavy.
Naša Hanka Říčná predvádza veľmi náročnú zostavu, ktorú zacvičila so značnými chybami. V jej zostave sú náročné väzby, cvičebné tvary, a to premet vzad, naskočený premet vzad, roznožmo a salto vzad, skrčmo, potom naskočený premet vzad, roznožmo a naskočený premet vzad, roznožmo do sedu, roznožmo. Originálnym, rovnovážnym cvičebným tvarom je jej stojka na rukách, roznožmo, s maximálnym prehnutím a vychýlením paží vzad. Hanka Říčná sa touto zostavou presadila už na majstrovstvách sveta v roku 1983, kde získala cennú striebornú medailu. Úzka oporná plocha vyžaduje od gymnastky maximálnu súhru pohybových schopností a psychických vlastností. Preto gymnastky tomuto náradiu v príprave na preteky venujú väčšiu časť tréningových jednotiek. Tak napríklad Hanka za celé obdobie pred majstrovstvami sveta v roku 1983, teda od januára do konca októbra, zacvičila 495 krát celú voľnú zostavu, čo predstavuje 51% z celkového počtu zacvičených zostav. Ako záver zostavy Říčná cvičí obťažnú väzbu, premet bokom s polobratom a dvojité salto vzad s krčmo, v tejto zostave však s neistým doskokom. Tento záver nachádza stále širšie uplatnenie medzi svetovými gymnastkami. Totiž na majstrovstvách sveta v roku 1981 končilo týmto cvičebným tvarom len 13 gymnastiek, ale na majstrovstvách sveta v roku 1983 už 46 gymnastiek. Dlhoročná opora družstva Nemeckej demokratickej republiky Maxi Gnauková má vo svojej zostave viacero obťažných väzieb, cvičebných tvarov, ktoré i v tomto prípade cvičí stabilne. Už začiatok jej zostavy, premet bokom s polobratom na mostík a hneď premet vzad roznožmo na kladinu, patrí medzi najnáročnejšie začiatky. Objavuje sa v zostavách čoraz častejšie, o čom svedčí toto porovnanie. Kým na majstrovstvách sveta v roku 1981 túto väzbu zacvičili len 3 gymnastky, na majstrovstvách sveta v roku 1983 už 17. V zostave Gnaukovej si zaslúhujú pozornosť tieto ďalšie akrobatické tvary. Z miesta salto vzad schýlmo, naskočený premet vzad roznožmo a salto vzad prehnutie roznožmo, kotúľ vpred bez dohmatu a hneď premet vzad roznožmo, premet pred oporou o hlavu na jednu a záver premet bokom s polobratom a salto vzad prehnutie s dvojitým obratom, ktorý v tomto prípade Gnauková urobila s malou chybou. Cvičebné tvary s obratmi okolo rôznych osí tela tvoria v súčasnosti až 91,5% z obsahu vykonávaných zacvičených tvarov. A cvičebné tvary vykonávané vzad, ako vidíme i v závere zostavy u Gnaukovej, tvoria až 66,7% celkového obsahu tvarov na kladine. Táto vynikajúca gymnastka sa ešte nelúči s aktívnou činnosťou, ako sa sama vyjadrila. Svedomito sa pripravuje na nadchádzajúce majstrovstvá Európy, ktoré budú v máji v roku 1985, a na majstrovstvá sveta, ktoré budú v novembri toho istého roku.
Ako poslednú cvičenkyňu na kladenie vidíme sovietskú reprezentantku Olgu Mostepanovú, ktorá je v tejto disciplíne majsterkou sveta z roku 1983. Jej zostava obsahuje veľmi náročné cvičebné tvary. Vysoko vyzdvihujeme najmä úvodnú časť jej zostavy, ktorej preukazuje vysoký stupeň koordinačných schopností. Táto gymnastka upútava i eleganciou, rozsahom pohybov a stabilitou výkonu v celej zostave, čoho dôkazom je aj zisk najvyššieho ohodnotenia 10 bodov. Vysoká športová výkonnosť Olgy Mostepanovovej, ako aj celého reprezentačného družstva Sovietskeho zväzu, vyviera z vysokej práceschopnosti v jednotlivých tréningových jednotkách. Totiž sovietske reprezentantky v etape pred pretekmi vo svojom najťažšom týždňovom cykle uplatňujú 4x3 tréningové jednotky, a to v pondelok, utorok, stredu a v sobotu jedna tréningová jednotka je vo štvrtok a dve jednotky sú v piatok. Nedeľa je oddychový deň. V jednom tréningovom dni, v ktorom sú 3 jednotky, i Mostepanovová zacvičí 600 až 800 cvičebných tvarov. Olga Mostepanovová sa narodila v roku 1968, je vysoká 153 cm s hmotnosťou 38 kg. Systematicky trénuje od roku 1976 v Dyname Moskva pod vedením trénera Aksionova. Je typická viacbojárka, čo preukázala už na posledných majstrovstvách sveta v roku 1983, kde v celkovom poradí obsadila druhé miesto. Aj vo voľnom viacboji na týchto pretekoch v každej disciplíne získala najvyššie ohodnotenie, 10 bodov. Tak ako mnohé najlepšie gymnastky sveta, i Mostepanovová končí svoju zostavu dvojitým saltom vzad z krčmu. Aký výkonnostný skok sa urobil v záveroch zostáv, nám potvrdí toto porovnanie. Na konci 50. rokov sa ako zoskoky používali napríklad tieto cvičebné tvary. Premet pred oporou o hlavu, zo stojky na rukách z krčka, premet bokom a iné. Keď v roku 1956 sovietska gymnastka Jegorovová končila svoju zostavu rýchlým premetom vzad, pokladalo sa to za zázrak. V blízkej budúcnosti sa i terajšie závery iste stanú ešte obťažnejšie. Prostných vidíme ako prvú Olgu Mostepanovovú, z ktorej zostavy uvádzame len časť. Jej zostava patrí medzi vrcholy súčasných prostných. Nemáme na mysli len zaradenie obťažných akrobatických cvičebných tvarov, napríklad dvojité salto vzad z chilmo, ale aj celkovú veľmi pôsobivú choreografiu. Táto choreografia, ktorej autorkou je známa špecialistka Kapitonovová, úspešne nadväzuje na slávne tradície sovietskej gymnastickej školy prostných. Ďalšiu zostavu predvádza dlhoročná reprezentantka Sovietskeho zväzu Natalia Yurchenková. Jej zostava je veľmi náročná. V úvodnom rade predvádza náročný akrobatický rad. Premet bokom s polobratom, premet vzad a dvojité salto vzad z krčmo s celým obratom, i keď v tomto prípade s neistým doskokom. V strede zostavy zaraďuje Yurchenková salto vzad prehnutie s dvojitým obratom a v závere dvojité salto vzad z krčmo. Z uvedeného vyplýva, že jej akrobatické tvary sú vykonávané vzad. Totiž v súčasnom období až 53,4% cvičebných tvarov v prostných žien je vykonávaných práve vzad a len 10,2% smerom vpred. Prostné Natalie Yurchenkovej, tak ako aj Olgy Mostepanovovej, sú demonstráciou ženskosti, elegancie, krásy. Táto 18-ročná gymnastka je vysoká 156 cm, má hmotnosť 41 kg, pochádza z gymnastickej školy v Alma-Ate, kde pod vedením svojho trénera, bývalého reprezentanta Capenka, neustále rozvíja svoje športové majstrovstvo.
Celú zostavu prostní predvádza v súčasnosti najlepšia bulharská reprezentantka Boriana Stojanovová. Jej prostné sa vyznačujú dynamickosťou, ľahkosťou vykonania aj tých najobťažnejších akrobatických cvičebných tvarov, radov. Veď v jej zostave sú zaradené tie najnáročnejšie cvičebné rady. V úvode premet bokom s polobratom, premet vzad a salto vzad s krčmo s celým obratom, i keď s neistým doskokom, potom v strede zostavy premet bokom s polobratom, premet vzad, tempové salto a hneď dvojité salto vzad s krčmo a v závere zostavy robí premet bokom s polobratom, premet vzad a dvojité salto vzad s krčmo. Tento náročný záver sa už udomácnil v zostavách vrcholových gymnastiek, o čom svedčí skutočnosť, že na majstrovstvách sveta v roku 1981 ho zacvičilo len 9 gymnastiek, ale už na majstrovstvách sveta v roku 1983 ho predviedlo 43 gymnastiek. Boriana Stojanovová je príslušníčkou CSKA Sofia. Má 16 rokov, meria 151 cm a jej hmotnosť je 42 kg. Systematicky trénuje od roku 1975 a je veľkým gymnastickým prísľubom do budúcnosti. Ako poslednú cvičenkyňu na prostných vidíme Irinu Baraksanovovú zo Sovietskeho zväzu, ktorá je absolútnou víťazkou juniorských majstrovstiev Európy z roku 1984. V zostave má zaradené tie najobťažnejšie akrobatické rady. Už v úvodnom rade vykonáva málo vydané dvojité salto vzad s chýlmo s celým obratom, i keď v tomto prípade s miernym roznožením. V strednej časti zostavy preukazuje vysokú akrobatickú prípravu, keď predvádza dlhý akrobatický rad. Rondát, premet vzad, salto vzad prehnutie s obratom o 540 stupňov na jednu a hneď nadväzuje rondát, premet vzad a dvojité salto vzad s krčmo, avšak s neistým doskokom. A záverečný akrobatický rad končí veľmi náročným tvarom, dvojitým saltom vzad s krčmo s celým obratom. Cvičebné tvary s obratmi, ktoré má v zostave aj táto gymnastka, tvoria až 99,3% obsahu prostných vrcholových gymnastiek. Z toho vyplýva, že už v začiatočníckej etape športovej prípravy mladých gymnastiek treba venovať zvýšenú systematickú pozornosť rozvoju koordinačných schopností pomocou špeciálnej akrobatickej prípravy. Naše gymnastky, medzi ktorými boli najúspešnejšie Ríčna a Dřevjaná, potvrdili výrazný kvalitatívny krok vpred a dôstojne konkurovali svojim súperkám zo Sovietskeho zväzu a Nemeckej demokratickej republiky.